Divadelné predstavenie Spleť prináša fantastickú príležitosť na to premýšľať o veciach, ktoré sa dejú vo vnútri v nás trošku inak. Mňa ako psychologa veľmi často kontaktujú decká, ktoré rozprávajú o tom, že sa cítia osamelo, o tom, že zažívajú nejaké formy násilia, šikany, kyberšikany. Také tie ako keby desivé témy prinášajú. A často tí mladí ľudia hovoria o tom, že nevedia, akým spôsobom narábať s tými jednotlivými fenoménmi, s tými vlastnými pocitmi a končia tie ich príbehy aj tragicky, alebo by mohli končiť tragicky. O tomto je presne tá inscenácia Spleť. To úžasné je, že celý čas sme ako psychológovia mohli prispievať k tomu, ako je vyskladaná tá inscenácia a aj dnes je možné zažiť tú inscenáciu spolu s diskusiou so psychológmi. Je to na jednej strane niečo, čo otvára tie témy v nás a na druhej strane to ako keby prináša pomoc. Pre mňa je inscenácia Spleť o pomoci mladým ľuďom, nielen o rozprávaní, ako majú žiť a ako majú fungovať, ale o tom, že dostávajú naozaj reálnu pomoc, dostávajú nástroje na to, ako môžu s tými vlastnými pocitmi, ktoré ich desia, narábať a ako im aj my dospelí, my učitelia, my psychológovia môžeme s tým ich prežívaním pomôcť.